Veď čo, veď to vy nerobíte? Veď vám padne dobrý hráč a proste z toho musíte užiť, ne? Veď ako... Vôbec tu nesedím 2 hodiny a nefotím sa s pár pixelmi na obrazovke. Nie, to len teraz, viete, som... Viete, odfotil len tak, ako... Len tak zo srandy, ako aby som mal pamiatku, viete, no. Chápeme sa, hej. Takže čau tie dnešného videa, v tomto videu si ideme zahrať s týmto hráčom, ktorý nám padol piatok vo videu, môžete vidieť Pierre-Emerick Aubameyang, neuveriteľné fakt, zatiaľ som s ním teda nehral ani zápas, ideme si ho vyskúšať práve na tomto videu, keď to pozeráte, tak pravdepodobne práve hrám víkendovku, takže už budem lepšie potom po víkendovke vedieť s týmto albom, teraz to točím ešte pred víkendovkou, aby ste mali nejaké to video aj na víkend samozrejme, keď budem hrať to víkendovku, aby ste mali nejaké to video ešte predtočené, takže môžete vidieť, toto nám padlo z našich Elite 3 odmien player pickov, môžete vidieť tie štatistiky, fakt neuveriteľné. Jediné, čo idem vyskúšať, asi mu dám ako chemistry style, je toto, čo som tomu chcel dať. Tuším, že odstreľovač, či jak sa to volalo? Nie, volalo sa to kanonier, tak, lebo rýchlosť má nenormálnu, to netreba zlepšovať. Jediné, čo by chcelo zlepšiť možno trošku, tak bude samozrejme strelba, dribbling, fyzika. Myslím si, že to je jediné, čo by mu tak bolo treba zlepšiť. Takže som sa rozhodol medzi odstreľovačom a medzi kanonírom. Idem to pozrieť ešte na Futbine, aby som vedel, že čo presne mu to zlepší, aké staty. OK, takže som asi rozhodnutý, dám mu kanoníra, lebo mu to napríklad ten odstreľovač mu vôbec nepridáva sila strely a strely z diaľky, čo je jeho jediná taká asi slabina v strieľaní. Toto mu dosť zlepší a môžete vidieť, má 95 útočnú pozíciu, 98 zakončovanie, 86 strely, 88 strely z diaľky, 97 voleje, 81 penalty, prihrávky má celkom slušné, dribbling má 82 mrčnosť, stabilitu 81, reakcie má 93, kontrola míče 89, dribbling 85, vyrovnanosť 86, potom má ešte 90 výskok, skombinovaný so 187 cm a s 81 hlavičkami, bude fakt veľmi dobrý na rohy a na centre celkovo a má 82 silu, takže to bude fakt slušná karta, vyzerá to aspoň tak. Takže môžete vidieť, toto je samozrejme náš tým, ideme si zahrať Division Rivals. Tiež ak ste ešte nevedeli, nový merch, tak určite čaknite túto v pravom hornom rohu. No a ideme asi rovno na to, ak by tu bolo 400, ako bolo by to super. Napíšte mi keď tak, že či ste vyhrali v tejto FIFA s Aubameyangom, ako sa s ním hrávam, napríklad možno keď máte Player of the Month verziu, Inform verziu, červenú túto verziu, čo mám ja, alebo či máte jeho obyčajnú, tak mi napíšte, ako sa s ním vám hrá, či vám hrá dobre. Ja uvidím teda v tomto videu zahráme pravdepodobne 1-2 zápasy a uvidíme podľa toho, že aké mám z neho prvé dojmy, či si myslím, že mi sadne a tak. Takže Aguera som si zatiaľ ešte nechal na striedačke kvôli tomu, že aby som teda, keby že mi náhodou Aubameyang vôbec nevyhovoval, tak aby som samozrejme toho Aguera nepredával zbytočne a potom ho nekupoval späť. Ale veľmi pochybujem, že proste, že mi bude hrať vyslovene, že fakt ty vole, že ten Aguero bol tisíckrát lepší, musím si ho ísť rýchlo kúpiť späť a ten Auba bude sedieť proste na lavičke. Predsa ale nejaký ten dôvod musí mať na to, že stojí 600 tisíc, či koľko jeho inform karta momentálne. Takže ideme hrať proti tomuto týpkovi, pozrime sa, čo má za tým. Má veľmi dobrý EPL tým, má na strekrovi Mahreza, podľa mňa bude meniť formáciu alebo niečo, nechce sa mi veriť, že by to hral takto. Má tam Salaha, Saného, asi už chápem. Mahrez podľa mňa bude na SOZ-ku in-game a Aguero bude na HEUčku. To kvôli tomu, lebo vlastne nemal by Mahrez dobrú chemistry na SOZ-ku, tam hrá aspoň na 7 chemie pre neho na strekrovi. Takže, dobre, zaujímavý tým, poďme sa pokúsiť vyhrať. Pozor, Aguero to môže nacentrovať, Aguero centruje, bacha! Absolútne nikoho, nikto mi to nekryl, vôbec ten Salah, neviem, jak sa tam dostal, taký priestor tam mal, vôbec tomu nechápem. Preprl sa mi na úplne zlého obráncu, ktorý bol na zadnej tyči, takže absolútne nechápem, že jak sa mohol tento gol proste stvoriť. Pozor teraz, Sané, môže vystreliť, Sané strieľa ľavačkou, Decha, dobrý zákrok. Pozor na tento roh, Van Dijk, Decha, veľmi dobrý zákrok. Pekne, oba, to je ono, Aubameyang, De Bruyne. De Bruyne prihráva to na Salaha. Poď, Auba vystrelí. Ty vole. Halo? OK, bol to offset, ale čo sa to tam stalo? No tak, poďme. Salah. Auba. To je ono. Salah. Kevin. Prihraj to. Aubameyang vyskúša strelu. Poď, ešte sa k tomu dostane Salah. Poď, Mohamed Salah dáva strieľa, tyho. No tak, center. Škoda, že tam nenabiehol napríklad Aubameyang na tú hlavičku. Poď, Anderson. Teraz Aubameyang. Aubameyang, no tak, poď, prebojuj sa, ešte Auba, bojujte o tú loptu, prosím vás. Poď, Auba vyskúša strelu po zemi, je to tam, Aubameyang dáva svoj prvý gól, nečakal to týpek a hlavne jeho bránker to vôbec nečakal, dostal krásne jasličky, pozrite sa na to. OK, tu uznávam toto, čo bolo. Jak mu to prešlo tam ty vole cez rozkrok? To síce nepochopím, ale taká je FIFA, no. Pozor teraz na tieto prihrávky. Mohamed Salah môže vystreliť. Decha, je to tam. Pekný zákrok. Ja som ho posunul, ak ste si to náhodou nevšimli. Let's go. Poď, Aubameyang. Auba. Poď, vyskúšaj to prihrať. Mohamed Salah, že by?
predbehne Walkera, poďme sa pozrieť. Salah, OMG, prešiel Walkera, poď teraz to vyskúšame nacentrovať. Kevin De Bruyne strieľa z prvej, dáva gól, otočili sme zápas, 36. minúta. Musím uznať, že máme trošku šťastie, toto zakončenie bolo dobré a fakt som nečakal, že by to Kevin vedel takto dobre zakončiť, tuším do ľavého dolného rohu. Pozrieme sa na to ešte raz ľavačkou, krásne zakončenie, ani time finish nebolo treba, je to tam, otočili sme zápas, let's go, poďme. Poď, Alba. Let's go, Salah. Nádhera. Vyhráva tu na Aubameyanga. Aubameyang, poď. OMG. Vyskúšaj vystreliť. Aubameyang dáva gól. 3-1. 45. minúta. Dáva svoj druhý gól. Mohli ste vidieť, mali sme tam trošku šťastia zase, ale proste jeho silou, čož má 82, dokázal otlačiť Van Dijka, plus má svoju neuveriteľnú rýchlosť, takže ho sa proste dokázal cez neho presadiť a má aj výšku, ktorú potrebuje na toto, takže Aguero, podľa mňa, keby že tam sa dostal do tej situácie, tak by ho nevedel ani predbehnúť, ani by sa nevedel proste presadiť silovo, ani výškovo a proste možno by ten gól nedal, takže pekne Aubameyang, zatiaľ sa mi páči, ako hrá. Takže máme tu polčas, zatiaľ musím byť spokojný, prehrávali sme 1-0, ale otočili sme to, môžete vidieť, máme proste väčšiu efektivitu, mali sme trošku šťastia, uznávam. Týpek akože zatiaľ od začiatku tam veľmi tlačil, podľa mňa mohol dať druhý gól a to by mu proste pomohlo, ale nedal ho. Našťastie my sme to vyrovnali a nakoniec sme to otočili až 3-1 z 0-1, takže fakt super. Meniť nejdem nič, ideme rovno do druhého polčasu. Poď Aubameyang. OMG, Auba, ty si cheat. Ty si cheat, ako ak by nevyhbol s tamtým brankárom, tak to by bol gól proste. Dobre, týpek to pozastavil, tak viete čo, vystriedám rovno aj ja, pravdepodobne aj on strieda. Anderson dole, dáme tu samozrejme Lozana a myslím, že to zatiaľ nechám, tak to budem striedať iba jedného hráča. Aubameyang mi hrá zatiaľ neuveriteľne, nepotrebujem ho vystriedať vôbec. Týpek má inak Aguera a presne sa mi podarilo ho tam otlačiť viackrát a tak, a to je proste Sabina Aguera. Aguero sa mi s ním hral veľmi dobre, ale hovoril som si, že chcelo by to aspoň niekoho vysokého v tom útoku. No teraz máme napríklad toho Aubameyanga, je to trošku iný typ hráča ako práve ten Aguero. Pozor teraz, Lozano. Tiež tam sa bol Lozana. Čo urobí? Dáva gól. Snažil som sa pohnúť s Decheom, ale neskoro som zareagoval a preto znižuje na 3-2, takže 71. minúta, bacha na to, musíme to hlavne udržať. Aj, teraz bacha na tento protiútok, môže byť veľmi nebezpečný a môže to vyrovnať tento celý zápas. Davis prihráva, je to tam. Oh, Dechea ma teraz veľmi podržal. Už viackrát v tomto zápase, díky bohu, stále pokračuje tento útok. Center, Walker to hlavičku je preč, pekne. Je to tam, vyhrávame tento zápas, nakoniec sa nám to podarilo, 3-2, pekne. Za Aubameyangom môžete vidieť 2 góly, Kevin De Bruyne man of the match, gól a asistencia, ale proste Alba to tam dal, 2 góly, podľa mňa veľmi dobrý debut. Môžete vidieť, že veľmi vyrovnaný zápas, týpek bol fakt veľmi dobrý hráč, mal som len o jednu stelu viac, o trošku viac držanie lopty, inak fakt mohlo to byť kľudne remíza. Decha ma tam párkrát podržal, takže fakt akože super. A myslím, že celkovo ako dobrý výkon. Môžete vidieť, že sa veľmi blížim už do tej druhej divízie, čo je fakt super. No a dobre, splnili sme aj nejaký túto daily objective, denný úkol, proste strelec PL, OK, tak to je jasné, keďže máme sami PL team. Dobre, dostali sme túto liečbu. Takže fakt som zvedavý, ako sa mi bude s ním dať vo víkendovke. Možno kúpim na túto víkendovku toho Anriho, s ktorým si potom určite dám nejaké to video, alebo vám poviem proste určite proste po víkendovke. Uvidím, že či som teda kúpil to Anriho, uvidíte potom v nejakom videu určite, čo skoro po víkende. To očakávajte, nejaké video bude buď s Anrim, buď bez Anriho, buď s nejakou inou posilou. Proste vám poviem, že čo som spravil, či s akým tímom som hral na víkendovku. Rozhodnem sa ešte teraz pred víkendovkou, čiže keď práve teraz pozeráte toto video cez víkend, tak už hrám s nejakým tímom, kde som sa rozhodol, že či kúpim Anriho, či kúpim niekoho iného, či investujem coiny, či si ich našetrím. Každopádne, ja si myslím, že Alba bude upgrade a pravdepodobne, viete čo, poďme to robiť rovno v tomto videu, poďme predať Aguera, pri najhoršom si ho proste kúpim späť, ale fakt si myslím, že downgrade to není. Myslím si, že je to proste iný typ hráča, s ktorým sa mi zatiaľ hrá dobre a myslím si, že proste bude veľmi OP. Vždycky keď hral proti mne jeho Player of the Month verzia, tak sa mi proti nemu ťažko hralo. Hral som z jeho Player of the Month verziou, vlastne jeho loan som urobil vtedy, takže vedel som, že proste už bude minimálne dobrý a hralo sa mi s ním vtedy vo veľa celkom dobre. Takže dobre, najlacnejší 289, takže dáme ho tam za 288. Nakoniec sme na ňom ešte párka možno zarobili, keď odrátame tú daň, lebo sme ho kúpili za 275. Už nám v tejto FIFA aj padol, takže Aguero, díky za to, čo si pre mňa urobil. Môžeme sa pozrieť ešte rýchlo na jeho staty. 122 zápasov, 97 gólov, 68 asistencií, vôbec to není zlé, ale proste máme toho Aubameyanga, takže možno niekedy ťa kúpim späť. Uvidíme podľa toho, či sa mi bude dobre hrať s Aubom. Takže bye bye Aguero. Stále odporúčam vám ho ako hráč, ak chcete rýchleho strikera, proste ktorý není najvyšší, není úplne najviac rýchly, proste ale má dobre zakončovanie, dobre finish shoty, v pohode prihrávky, super dribbling, tak určite je to pre vás voľba veľmi dobrá. Každopádne ak chcete napríklad nejakého vyššieho strikera, proste ktorý má aspoň trošku sily, vie vám vyhrať hlavičky, má veľmi dobrú rýchlosť,
tak proste to je Aubameyang. Je to proste celkom výnimočný hráč, lebo má nenormálnu rýchlosť, je aj celkom silný, akože na pomery, dajme tomu, hej, že není najslabší. Je vysoký a proste má aj dobre zakončovanie a tak ďalej, takže určite fakt som zvedavý, ako sa mi s ním bude hrať. Po prvej víkendovke budem vedieť teda určite povedať, že či je dobrý, hrá sa mi s ním veľmi dobre, pomáha mi, vyhráva mi zápasy a tak ďalej, alebo nie. Máme ho aj tak zadarmo, je to untradeable hráč, proste zadarmo ako zahranie proste, takže myslím si, že nemám čo stratiť, jednoducho práve som zarobil kvôli tomu, že som mohol predať toho Agiera, takže keď tak ho proste kúpim späť, alebo kúpim lepšie napríklad nejakú ikonu na Strikerovi, alebo hocičo. Takže vidíte, Agiero sa predal za 288 tisíc a máme 2 milióny 100 tisíc skoro, keď ešte popredávam tieto tu veci, tak bude mať aj 2 milióny 200 tisíc, čo je úplne mega. No a to bude všetko k tomuto videu, takže ak sa video páčilo, dajte like, ak nie dislike, poďte mi prosím komentár ešte od odberu, ak by to bolo 400 lajkov pre Aubameyanga, bolo by to super. A tak, napíšte mi, ako sa vám darí v Division Rivals, vo víkendovke, hocičo. A to je tak všetko. Čiže ja sa vám ľúčim. Aha, čaute.